Pozri, Santos. Tie stopy vedú a vychádzajú odtiaľ. A tam je lano. Rozumieš tomu? Nezaslúžim si to. Bože, toto si predsa nezaslúžim. Mala som ťa vlastnými rukami utopiť v močiari, keď si sa narodila. Santos, na čo myslíš? Myslím, že Marisela zachránila svoju matku. A to ťa teší? Ja by som sa bál. Myslím, že sa všetko dobre skončí, Antonio. Dobré znamenie. Poďme. Bolelo to? Prepáč mi, moja. Máš tu niečo, čo nechce ísť dolu. Nie, to nevadí. Len pekne pokračuj. Toto je poprvýkrát, čo ma moja mama kúpe. A bohužiaľ aj posledný. Takže ťa musím umyť dobre, aby si si nesťažovala. Dievčatko. Moje krásne dievčatko. Zlatko, tak veľmi ma mrzí, že som ťa odvrhla. Ešte veľa rokov budem plakať pre to, čo som kvôli tebe neurobila. Čo som stratila, keď som ťa nevidela rásť. Ale bola som veľmi zranená dcérka. Mala som chorú dušu. Stále neviem, či ma jedného dňa prejde tá nenávisť. Vieš čo? Myslím, že v jednom som sa nezmýlila. Nechala som ťa rásť s otcom. Tiež mal svojich démonov. Ale mal oveľa čistejšie srdce ako ja. Dal ti nehu, ktorú si potrebovala, aby si mohla rásť. Veľmi som si prijala, aby si ma ľúbila. Pri tebe som sa cítila ako nula. Veľmi som sa ťa bála. Nenávidela som ťa. A zároveň som ťa zbožňovala a obdivovala. Vždy som chcela byť ako ty. Silná. Kráľovná. Ako ty, mama. Vďaka Bohu nie si ako ja, Zlatko. Si úžasný človek. Si ten najúžasnejší človek na svete, dievčatko. Zostaň tu. Nie. Nemôžem, miláčik. Ak tu zostanem, tak všetko, čo k tebe cítim, pominie. Poprvýkrát chcem byť radšej matkou ako ženou a je to krásny pocit. Ver mi. Je to ten najkrajší pocit. Naozaj. To ty si mi pomohol. Pocítiť lásku. Ako by som ti urobila hniezdo vo svojom srdci. Nedokázala by som sa na vás pozerať. Aký ste spolu šťastní. Netešila by som sa s vami. Napokon by som to nezvládla a zabila by som vás oboch. Vás. Ľudí, ktorých najviac milujem. Neplač, moja. Nestojí to za to, miláčik.
matkina láska je nenahraditeľná. Cecília má asi dobré mliečko. Áno, lebo keď sa malá narodila, vyzerala ako vtáč. Áno, pozrite sa na ňu teraz, ha? Je to nádherné dieťa, áno. Neviem sa na ňu vynadívať. Už chcem, aby jej narastli vlásky. Aby som ju mohla česať, dávať jej sponky. Ako malej babike. Lebo ona je krásna ako babika. Áno, krásna. Ale ešte stále ste mi nepovedali jednu dôležitú vec. Kedy bude vlastne svadba? Ha? Veľmi, veľmi skoro. Už veľmi skoro. Chceli sme chvíľu počkať, lebo sa nám to nezdalo vhodné kvôli Donovi Encarnacionovi, ale už sme prekonali všetky problémy a tak vás čo skoro budem môcť volať svokora. Áno, ale tak si ma mohla volať už dávno. Ja som ním už veľmi dlho. Mám úžasného svokra. A všade sme ťa hľadali, detko. A prečo? Lebo už máme dátum. Marian Nieves a ja sa už čoskoro vezmeme. Hovorili sme s kňazom. Všetko je prichystané. Všetko. Aha. Čo je, detko? Ty sa netešíš? No, kým to neuvidím, neuverím. Ale najviac by sa mi páčilo, keby sa moja krásna rebelantská jalovička, ktorá čaká dieťa, rozhodla vydať skôr, ako sa jej narodí ten maličký sokolík. No, detko. Tvoja rebelantská jalovička sa nevydá. Ani teraz, ani nikdy. Aj keby sa vzali všetci na svete. Aj na mesiaci, aj na Marse. Takže sa neteš, lebo tvoj vnuk bude nemanželský. Poďme, Tonito. Máme lepšie veci na práci. No? A bol pekný. A Zrúbal bol krásny. Mal prekrásne oči, veľké, zelené a hlboké. Bol silný, opálený. Keď som ho zbadala, zostala som ako prikovaná. Bol nádherný. Naučil ma písať, čítať a boskávať. Tak ako ja Áno, Zlatko. Len to dokončí. Ako ty so Santosom. Áno. Santos je tvoj učiteľ. Naučil ťa všetko, čo si potrebovala vedieť. Už chápeš, prečo musím odísť. Pretože ty a ja by sme nikdy nemohli byť ako matka a dcéra. Nevadí. Ešte niečo mi rozprávaj. neviem, čo ti mám rozprávať. Tak mi napríklad povedz o jednej z tých kníh. Z tých romantických kníh, ktoré sa ti tak veľmi páčia. Alebo mi radšej hovor o svojich snoch. Toto je posledný krát, čo ma kúpeš, dcerka. Keď budem stará, nebudeš sa môcť o mňa postarať. Ani mi rozprávať, ako veľmi sa bojíš o svoje deti. O svojho muža. Takže ťa chcem počúvať. Chcem, aby si rozprávala. Chcem ťa počúvať. Chcem si pamätať tvoj hlas. A všetky tvoje sny. Aby boli do konca života mojou súčasťou. Dcerka, máme iba túto chvíľu, aby sme si dali čo najviac. Tak hovor. Počúvam. Povedz mi, koľko by si chcela mať detí? Ja by som chcela mať veľa detí. Veľa? Máš rada malých usmrkancov, čo stále plačú a niečo chcú? Je to veľa práce, Zlatko. Zbožňujem deti, nie sú mi odporné. Ale ešte predtým by som si chcela, dokončiť školu.
Deti musia počkať. To je naozaj veľmi rozumné. Dokonči si školu a potom si urob toľko detí ako zajačiky. Dobre, povedz mi, vždy si sa chcela stať učiteľkou? Áno, odkedy si pamätám. Už som o tom hovorila aj s tetou Cecíliou, že by som si mohla urobiť nejaké špeciálne kurzy na univerzite. Zvládla by som to, nie? A potom by som dostala diplom. Ockovi by sa páčilo, keby jeho Marisela študovala, bola promovaná. Si naozaj krásna. Veľmi krásna a veľmi inteligentná. Ale ako je možné, že miluješ dve ženy, Santos? To nedáva zmysel. Pozri, Antonio, počúvaj ma. Milujem dve ženy. Cecília ťa tiež zbožňovala. Ale musím podotknúť, že mala veľmi rada aj Lorenza. Človek nemôže milovať dvoch ľudí. Teda vlastne môže, ale nie súčasne. Každý človek si so sebou berie časť tvojej lásky. Marisela je žena, ktorú milujem a chcem, aby bola mojou ženou, kamarátkou, zbožňujem ju. Antonio, ale nemôžem popierať, čo som cítil Barbare. A čo k nej cítim? Nekonečnú náklonnosť. To, že ma miluje, to, že sa mi celá odovzdala, to, akou silou zabila každého nepriateľa. Nikdy som sa pri nikom necítil taký mocný. Iba, že s ňou žiť nemôžem. Nemôžem si s ňou budovať budúcnosť. Pretože jej život je jeden veľký chaos, plný násilia, ničenia a ja som muž a teda chcem byť slušný človek. Chcem byť dobrý človek a pri Marisele taký môžem byť. Áno, pri Barbare by si taký určite nikdy nebol, chlapče. Asi. Neviem prečo, ale keď som bol s Barbarou, tak som sa podobal na môjho otca. Taká je pravda. Pozri, Juan Hlupáčik. Juan Hlupáčik, čo to robíš? Počuj, nevidel si Barbaru? Áno, nie. Doňa Barbara zomrela, Santos. Aha, zomrela. A tá loďka, ktorú čistíš, tá je pre koho? Pre Doňu. Pre tú Doňu, ktorá zomrela. Odchádza. Barbara odchádza.